Ahojte. Dnes vám predstavím jednu vynikajúcu aplikáciu, ktorá sa dá stiahnuť z internetu do smartfónov a je zadarmo. A táto aplikácia vám uľahčí cestovanie mestskej hromadnej doprave, alebo lepšie povedané, nebudete musieť utekať na autobusovú zastávku a pozerať, o koľke vám ide autobus. Toto sa týka hlavne mestskej hromadnej dopravy. A ja vám túto aplikáciu chcem predstaviť, hoci už funguje na trhu niekoľko rokov a týka sa to nielen Prievidze, ale aj iných miest, ktoré sú tam zapojené do toho a takisto aj miest v Čechách. Tak poďme na to, ideme sa na ňu pozrieť. Aplikáciu MHD Tabule si musíte nainštalovať z obchod Google Play. Ja už mám nainštalovanú, takže ja to už len viac menej otvorím. A po otvorení tejto aplikácie si budete zadávať konkrétne miesta, odkiaľ chcete sa dostať. To znamená, že stlačím plusko, vyhľadám si svoje mesto alebo mesto, v ktorom chcem využívať MHD, Prievidza, a nachádzam sa napríklad na autobusovej stanici a chcem sa dostať na Unikliniku, tak si dám Uniklinika. Pridám si Unikliniku, dám si priame spoj, aby som nemusel prestupovať. A keď si na tú Unikliniku, teda na túto MHD tabulu kliknem, tak sa mi zobrazia všetky momentálne spoje. Keď kliknete na konkrétnu linku, tak napríklad 15 a vám ukáže, v akom čase by ten autobus tam mal byť. Ak si chcete pridať ďalšie, znova plusko, už vám tu vysvietí na Prievidze na prvom riadku a potrebujete sa z tej Unikliniky dostať povedzme Kopanice podchody, to je sídlisko Sever, dáte si priame spoje a Uniklinika, a už keď ste tam, tak sa pozrite, aké autobusy vám idú priamo na sídlisko Sever. To znamená, že za 14 minút ide najbližší autobus 51. Kliknem si, pozriem si Kopanice podchody 16:28. Ak by som chcel ešte, povedzme, že sa ocitne v inom meste, napríklad v Košiciach, idem tam na kávičku, tak dáme Stanečné námestie, momentálne sa tam nachádzam a chcem sa dostať, povedzme, na Luhník 8, Luhník 9 tu není, ale dobre, na Luhník 8 dáme a pozrieme si, aké spoje tam idú, čiže za 26 minút mi tam ide nejaký spoj. A tým pádom môžem aj ja ako Prievidžan využívať MHD tabule vďaka tejto aplikácii aj v Košiciach, aj v Brne, aj v Prahe, aj v Ostrave, Nitre, Bratislave. Proste táto aplikácia je naozaj užitočná, je jednoduchá, oplatí sa ju mať pri sebe a naozaj netreba sa stresovať, keď sa cestuje práve tou hromadnou dopravou, pretože hromadná doprava má uľahčiť cestovanie a žitie v mestách.